Michal Korman, mladý výtvarník z Partizánskeho, sa dnes predstavil belgickej verejnosti po prvýkrát. Mladého umelca podporil Pavol Sedláček, predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, a Peter Baco, poslanec Európskeho parlamentu. Počas 3 týždňov budú diela Michala Kormana vystavené v bruselskej galérii Cobalt International spolu s dielami talianskeho umelca Nicolu Scottiho. Iniciátorom myšlienky spojiť výstavu tvorby oboch umelcov a prezentovať tak dva odlišné pohľady na maľbu bola Frida van der Stucken, majiteľka galérie Cobalt International. Spôsob inštalácie výtvarných diel je rovnako netradičný, kombinácia striedanie obrazov a skulptúr v priestore podkrovnej galérie. Účastníci vernisáže ocenili inovatívny prístup prezentácie týchto dvoch umelcov. Skôr nachádzam rozdiely ako niečo spoločné a práve možno na základe tej inakosti a ten výsledok je, že objavujem niečo veľmi, veľmi spoločné, niečo, čo sa vynie oboma dielami, mojou prácou, jeho prácou, ale diametrálne na prvý pohľad je to teda odlišné. Michal Korman, 21-ročný výtvarník vlastným menom Michal Kučerka, pochádza z Partizánskeho a študoval na gymnáziu v Bánovciach nad Bebravou. Začiatkom roka 2008 prišiel do Bruselu a 2 mesiace pôsobil ako stážista v Dome slovenských regiónov, kde má svoje zastúpenie Trenčiansky samosprávny kraj. Regionálna príslušnosť Michala Kormana a dobrá spolupráca so zastúpením Trenčianskeho samosprávneho kraja v Bruseli vyústili do prípravy projektu výstavy pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja a súčasne s podporou poslanca Európskeho parlamentu z Trenčína. Tak já jsem poznala Míšu, my jsme se poznali tady v Bruselu a já jsem strašně ráda, že jsem mohla být na začátku jeho kariéry a já věřím, že jsem tady viděla, že to bude velmi úspěšná kariéra. Frida van der Stucken, majiteľka galérie Cobalt, hovorí: práve skončila vernisáž výstavy Michala Kormana a Nicolu Scottiho. Účastníci vernisáže boli rôznych povolaní a národností. O to nám aj v galérii ide. Zameriavame sa na prezentáciu belgických umelcov spolu s medzinárodnými. V tomto prípade sme vybrali Slováka Michala Kormana. Vernisáž sa vydarila, zúčastnilo sa na nej približne 120 ľudí a veľmi nás tento úspech teší. Som veľmi potešený a rád, že som mohol vystavovať s Kormanom. S mojím mladým priateľom, s ktorým si veľmi dobre rozumiem. Nielen charakterom, ale aj prácou, spôsobom myslenia a videnia umenia sme si úžasne podobní, dodal Nicola Scotti.